Kto je to? Neviem, nejaká žena pláče. Moment, Charlie? Čo je? Telefón. Kto je to? Nejaká hysterka. Čo si blázon? Neberiem hovory od hysterických žien. Už je tu. Ty si ale veľmi necitlivý. Haló? Ahoj, tak ako? Ona plače, vieš? Dobre, dobre, upokoj sa. Ja ti rozumiem. Mešká? Kto mešká? Tebe to mešká. A čo ti mešká, zlato? Vezmi ho preč. Jake, choď po zrateľku. Čo má byť? Ja neplačem, keď meškám. Dobre, si si istá? Nekrič. Ako sa to len... Zabudni na to. Dobre, dobre, len pokoj, som tu s tebou. Spolu to zvládneme. Nezachytil si náhodou jej meno? Ocikáš prúžok. Ak to zmodrá, znamená to, že si tehotná. Ten prúžok ti zmodrá. Áno, zlatko, najprv chod do kúpeľne. Nie je to práve vedecký typ. Na rozdiel od tých ostatných, ktoré vodíš domov zvyčajne. Áno, ja som tu. Tak poďme, urob to. Ako myslíš, že nemôžeš? Počkaj. Tak ako? Áno, som génius. A počkáme 30 sekúnd. Bože, prosím, bože, prosím, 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 prosím. Nie je už na modlenie neskoro. Hej, nezosmiešňuj moju vieru. Áno, som tu. Zmenilo to farbu? Nie? No tak to je dobré, nie? Áno, v podstate som tiež trochu sklamaný. Počkaj chvíľu. Áno, áno. Tak čo je ešte nové? Ale gratulujem. Kedy je svadba? No, to je krásne. Všetko dobré. Papá. Nie je to na zlosť, keď sa toto stane? Počkaj, takže u teba je to bežný jav? Ty nepoužíváš ochranu? Isté, že áno. Ale pozri sa, neocitol si sa nikdy v pomalom výťahu bez kondómu. Koho sa to pýtam?